Ahoj, sleduješ FunRider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Čaute, ahojte naši milovaní diváci. Dostali sme otázku od diváčky, sledovateľky, ako zvládnuť križovatku, kompletné znenie si nepamätám, takže ho budete mať určite niekde vo videu. Teraz sa tu niekde zasvieti o 3, 2, 1. Teraz. To zvládneme. Dobre. To čo si povedal do toho? Prečo by sme to nezvládli? Ale veď akože sranda. Ja som to pokazal. No, nevadí. OK. Ideme si tú križovatku v podstate vysvetliť, ideme si ju ukázať. My sme tam odpisovali samozrejme na to, ale lepšie je raz vidieť, ako 100-krát čítať. No, presne taká križovatka je pred nami momentálne a ideme si vysvetliť. Pokiaľ je tesne pred križovatkou prechod prechodcov, tak vy ako vodič na ten prechod prechodcov vstúpiť alebo vojsť vozidlom môžete. Nemôžete zastaviť na prechode, ktorý alebo teda na mieste, kde nepotrebuješ mať rozhľad. Čiže pokiaľ ty potrebuješ sa na prechode na to, aby si videl do križovatky, tak na tom prechode zastaviť môžeš. Hej. V tomto prípade je priechod, čiže prichádzaš ku križovatke, pozrieš si, či náhodou nechce vstúpiť nejaký vodec. Keď chodec nechce vstúpiť, vieš, že ty môžeš na priechod ísť a zastavíš na takom mieste, odkiaľ máš náležitý rozhľad do križovatky. Jednoduché? OK, super. Tak poďme na to, ideme si to ukázať, myslím si, že som to povedal celkom jednoducho. Keď už ty na tom priechode stojíš a vtedy príde nejaký chodec, že chce prejsť, tak už v podstate nie, že má smolu a on bol si tam prvý, on už musí počkať, dokiaľ ty prejdeš, alebo prejde poza teba. OK? Ideme na to. Dobre, takže z tohto miesta, kde sme ležali, si dáme smerovku, pekne sa zapojíme do primávky. Hop, hop, hop. Vidím, že vodič vozidla pred nami stojí na prechode prechodcov. My ako druhé vozidlo na tom prechode stať nesmieme. Čiže prichádzaš ku priechodu, tuto je stopčiara a vidím, že zľava mi prichádza chodec, zastavím a počkám, nech prejde cez priechod. V tomto prípade už sa môžem posunúť ďalej až ku tejto čiare, tak aby sme nezasahovali do cesty. Pozri sa doľava doprava, či máme náležitý rozhľad. Máme, jedna, druhá strana, výborne a odtiaľ to už vidím, či toto je to miesto, kde sme zastavili na stopke. A môžem pekne odbočiť. Dobre, určite si to prebehneme ešte teraz o 2 razy. Trafíme tam nejaké ďalšie situácie, kde sa stane niečo iné, aby sme mali viac príkladov. Takže vchádzame do úplne tej istej situácie. Ideme doľava tentokrát, sa rozhodujem momentálne v tejto chvíli, takže dávam smerovku, radím sa do ľavého prvú, keďže sme v jednosmerke, tak sa budeme radiť naľavo a vchádzame. Spomalím, aby bolo vidno, že nikto nechce vstúpiť na prechod, keďže nikto nechce, môžem ísť ďalej a zastaviť. Tu. Vybavené. Stojíme na mieste. Dobre, môžeme ísť. No a ako sme si vraveli aj vo videu ohľadom skúšok a ako nepokaziť skúšky, máme zastaviť buď na stopčiare alebo na mieste, odkiaľ máme náležitý rozhľad do križovatky. Nikdy vám neprejde u policajta alebo vôbec na skúškach to, že zastavíte na tomto mieste, kde máme tú stopčiaru, lebo teraz keď sa pozrieme doľava a doprava, tak vidíme nič. Hej, doľava ako tak by sme videli situáciu v cestnej premávke, napravo vidíme akorát tak budovu a možno túto 2 metre. Preto vždy, keď tu zastavíš, tu z nejakého dôvodu, aj tak sa musíš posunúť ďalej a až z tohto miesta zastavíš a až z tohto miesta sa môžeš pohnúť. No a ďalšia taká rada do budúcna, nikdy nestojte tak, aby popred vás dokázal ešte chodec prejsť. Hej? Čiže keď sa chceš posunúť, už sa posun do takého miesta, ako napríklad ja teraz, že ten chodec už musí prejsť poza vás. Ako náhle vy mu dáte veľa priestoru pred sebou, tak ten chodec urobí to, že prejde popred vás a vy si ho môžete nevšimnúť a zrazíte ho. To je všetko. Hej? Nebude ho to bolieť, lebo pôjdeš 4 km rýchlosťou, ale nie je to nič príjemné. Dobre, toľko k tomu. Dúfam, že sme vám zase niečo vyjasnili a niečo naučili. Pokiaľ budete mať ďalšie otázky, smelo na mňa s nimi.
mám rád otázky a rád na ne odpovedám, čiže toto bola výborná otázka. No a čo ďalej? No labky, odbery, samozrejme môžete komentovať, budeme len radi. Ahojte, čaute.